Celkom halus to je, no. Jak svietia tie lietadla, všimni si tie okná na tých lietadlách. Aj vzadu tam sa svieti pri tých hangároch, jedno. Aha. Škoda, no keby to bolo ešte viac vysvietené. Troška viac. Ako je to dobré, vyzerá to dobré. Lol. Sa mi ľúbi. Ja sem tu odpojiť. Dole. Sa mi nič nestane, keď sa tu odpojím, či? Může aj na věži. Já se odpojím na věži. Jo? No, já se odpojím na věži, to je lepší. Ja tiež sa tu odpojím. Lebo musím skočiť do tej jednej do toho mesta. Ale prídem. Ja pohodím asi. Já budu hrát až v takovém pátek nejdřív. Tak jasno, veď uvidíš. Bude hrát aspoň víc lidí. Na server. Jo. Nič, tak ja valím teda. Tak jak tak potom. Jo, čau. Čau, a dík. User disconnected from your channel.